čo vám poviem, vidíte to? Oni hľadajú muchy, oni nehľadajú, proste toto pole meho, to je len buzerácia. Ja, jak som mu povedal, že mu donesem, dojdem sa mu ukázať, vidíte, on vás odstaví. Zadrží včil, napríklad zajtra mám ísť na kontrolu do poľa, ako povedem. Autobus, vidíte, ako chodia, toto, proste, není to férovi, no, není to od nich. Ja som bol, každý rok chodím do Grécka, aj na aute som bol pár razy, a tam neexistuje takéto volačo. On vám povie, aha, niekedy niečo máte, ale ne, aby vás zadržím, a už keby ste to neboli, už aj pokutu by chcela. Proste, darmo, no, nervóznujú ľudí, no. A nemyslíte si, že tým ohrozujete aj svoju vlastnú bezpečnosť? Nie. Prečo? Čím? Prebožek, vidíte, no. Toto je v porádku, áno. A tu je taká guma. My odleteli, deti mi skočili hore, tak mi to otrhli. A to ale to není porucha taká, že by som niekoho ohral. Pozrite, aha, keby to bol narazník, aha, pozrite, celý auto vám dýchne hore. Pozrite sa. Aha, áno. Čiže on povedal, že ohrozujem. To není pravda. Nech mi dá ako ono sem uderí do toho, či voľako ohrozuje. To sú len takí, čo vám mám povedať, no. Všetko len takí veci, ktorí nám pomáhajú. To len zlé je, aby sme nadávali na tento štát, proste aby nebolo dobre. Takto oni zachádzajú s ľuďmi. Čiže neviem, jak to mám vyjadriť. Robá tak, aby nebolo dobre. Áno, to je z pozície sily. No, zaberiem vám také nič, keby to bolo áno, že jak povedal, že ohrozujem voľakov. Za to, že však ja vím, že to mám, a teda ja za to môžem, že mi volať do toho buchom, tak to ja dám spraviť, ale už aj, čo tomu môže zaoniť. Ja nevidím dôvody, niekedy, keď vás úplne, to je sekírovanie, proste ten pán určite má na mne voľaký, neviem, mohol by som to aj tak nazvať, že požúbať ho, toho starého. Áno, lebo bývalý káder, áno. Aj to, čo sa urobilo proti HZDS, no to je normálne. Veď to nemôže, že do demokracie ideme a idú bez príčiny dávať ľuďom takéto, to by sa nemalo stávať takéto veci. Ja som vám povedal, že to je pomsta. To je ono, ja už vím. Áno, bývalý príslušník som bol, áno. Áno. Za to, áno. Kde to je? Tuto dole, podpis vodiča. Áno. A to som vás, tedy čo povedal? Ja som vás išiel 6 autákov, nezastavili. To bolo na mne na Rafičiny a ja už som nepostal tedy. Už som nepostal za to, že všetky nechali sme išli z boxu, ze zápasu. A oni jedni od druhého, tretieho, štvrtníci. A ja idem ako mne. Tak som povedal, chlapci, keď ste, jak som sa urobil ten film Janošik, keď som aj starý, to deti robia, tak som nezastavil a zaháňali po celý, oni, nakoniec potom nás blokovali na križovatke, tak ma zastavili. Ak znelo, prečo ste neposlali, pretože nezastavili, ako to bola, som to bral ako pomstu, prede mnou išli 3-4 auta. Spolu sme boli, nie len my si vybrali, tak som povedal, keď ste ma, tak ma ako chytili ma, dosť zle, zachádzali sa mnou hore, dosť zle, až moc zle, dokonca puta a revázom darmo nepomohlo nič nepomohlo. Až potom voľako bývalý zástupca náčelníka sa voľako asi vyhovoril, tak ma voľako nad ranou pustil. A to je ešte peši. To ani proste nedobre oni, no nedobre dal sa to aj ináč vybavovať, no. No, takže
Tu máte doklad o zadržaní osvedčenia. Dobre, platí vám do 5.4. do budúceho mesiaca. Keď si dáte tieto závady odstrániť, môžete si dojsť... No vidíte to. A ja idem... Môžete si dojsť na dopravný... Ideme do Ostravy. Ako to spravím, keď dojdem až štvrtý? Ako to mám čiť potom? Či ja dojdem a či ako to mám robiť? Pane, je to váš problém. Nemôžete mi... Karoséria vozidla je značne skorodovaná. Technický stav nezodpovedná. Však na tom sa robí, som vám hovoril. V poriadku. Preto vám zadržávam osvedčenie. Áno. Emisnú kontrolu nemáte spravenú. No... A bol ste riešený pohovorom ako invalid. Dobre? Pokutu ste nedostal. Ja viem, vy už idete trochu potliete. No, takže správne, nech sa páči, tu máte doklady, pane. Keby ste mi umožnili, aby som ja mohol ďalej robiť to ako... no, dojdem sa vám ukázať. Povedz si... Nech sa páči, na dopravný inšpektorát po strane závad. No, vím, už tam už zás. Dobre. A potom chcete, aby bolo dobre, aby tu ľudí nerobili zle. Potom budú nadávať ľudí na to. Budú, lebo vy na tom pracujete, aby bolo zle. Polejme ho. Áno. Nič som neudial. Dovidenia, lenže vidíte, aj to by sa mohlo... Tak sami ste videli, že vodič má značne skorodovanú karosériu. Nárazník mu trčí z jednej strany, z druhej strany, keď si zoberiete pohľad na jeho prednú masku, ktorá mu môže hocikedy odpadnúť z toho vozidla a môže sa pripliesť do cesty iným vozidlám, kde sa môže stať ďalšia dopravná nehoda. A k tomu, čo hovoril pán o tom, jak sa s ním špatne zaobchádzalo a jak ho naháňali policajti v meste, tak je to pravda. Ja som bol jeden z tých policajtov, bolo nás tam 3 alebo 4 vozidlá, naháňali sme ich pod majákom, teda jeho. Vodič bol značne pod napitom stave, prechádzal z jednej strany cesty na druhú, boli sme upozornení občanmi konkrétne na hento vozidlo. No, nakoniec sme vozidla prichytili s tým, že sme ho museli zablokovať a priamo v centre hlavnej križovatky, tam boli z toho svedkovia a iní občania, sme ho jednoducho museli násilím vyťahnuť z vozidla a bol predvedený na obvodné oddelenie do Nitry. Máte aj častejšie skúsenosti s takýmito neprispôsobivými vodičmi? Tak viete, každému sa páči to, čo vyhovuje jemu. No. Na našich cestách sa stretávame aj s rôznymi kurióznymi situáciami. Pre televíziu Zobor Beata Skivová.